Dobrý večer, priateľa turistiky. Ja vás vítam dneska na takej krátkej túre. Ja práve odchádzam z firemnej guláš partie. Som sa rozhodol, že prídem domov pešo do Vrbového. Teraz idem takým neznačeným chodníkom a prídem na červenú turistickú značku a potom prídem na malú Klenovú. Odtiaľ chcem ísť na Orlie skaly a potom sklesám po naučnom chodníku do Šterus a odtiaľ po asfalte doputujem domov do Vrbového. Takže držte mi palce, určite prídem za tmy. Priatelia, prichádzam na malú Klenovú. Takže ja som od priehrady k Telnici za hodinku prišiel na malú Klenovú a počítam tak, že za hodinku prídem na Orlie skaly. Toto sú faborky na Orlie skaly. No priatelia, prichádzam na Orlie skaly. Toto sú oni. Ja už odchádzam z Orlých skál, chvíľku som tu bol a teraz vlastne naučným chodníkom prídem do Šterus. Som vyšiel z lesa, už vidím svetla obce Šterusy. Prichádzam k druhej tabuli naučného chodníka a chýba mi už len jednotka, tá je v Šterusiach. Takže som na začiatku naučného chodníka, ale ja nejdem hore. To by bolo moc. Takže smer Vrbové po hlavnej ceste. Pozrite priatelia, kam chádzam. Chádzam do Vrbového. No priatelia turistiky, ja som už doma. Ja vám ďakujem za vzhľadnutie tohto videa a uvidíme sa na budúce. Čau.